Takže ahojte priatelia, vítam vás na webinári Zlatá horúčka, ako ťažiť peniaze zo sociálnych sietí a online priestoru. Rok 2025 je rok váš. Prečo? Pretože sociálne siete ako také a umelá inteligencia rapidným náskokom tohto roku veľmi menia pravidlá hry. Pretože sociálne siete ako také sú silnejšie ako kedykoľvek predtým a celkovo obchodný trh a všetko sa vlastne sústredí na sociálnych sieťach. Tým som chcel povedať v krátkosti, že v roku 2025 čím ďalej sa presadzuje dôvera ľudí, ktorí si začínajú vytvárať svoje vlastné publikum. Hej? Ako reklame. Pretože reklama ako taká je drahá. No a samozrejme umelá inteligencia, ktorá momentálne je na zostupe a ešte bude, a ich nástroje a ďalšie platformy, ktoré vznikajú, uľahčujú kompletne celý začiatok online podnikania, ktoré naozaj v roku 2025 je veľmi, veľmi vysoké. Kopu majiteľov veľkých úspešných značiek, ale aj celebrity a tak ďalej. Každý si buduje svoju osobnú značku, pretože je to jedna jediná výborná vec, pretože tú značku, ten vaše publikum, vy si vlastne vytvárate svoju vlastnú televíziu, svoj vlastne marketingový kanál, ktorý vám nikto nezoberie. A už môžete len záležiť na vás, ako máte dôveru voči ľuďom a ako tento kanál, alebo respektíve túto svoju značku speňažíte. Na to ste tu aj tu, aby ste sa to dozvedeli. Takže viac ako povedané by som povedal, začína prevládať autenticita. To znamená autenticita. Ľudia už sú nažratí, čo sa týka tých reklám, takých tých umelých a tak ďalej. Takže ďalšia vec je prirodzenosť, že vašu prirodzenosť môžete hrať publikum a všetky tieto vyššie príjmy vám môžu byť, že budete proste takí, akí ste. Ste proste normálni, autentickejší, odporúčate si vašu osobnosť a na základe toho ťažíte peniaze. V krátkosti by som sa chcel predstaviť, kto som. Volám sa Peter Jašurek, som z Kisúc. No a v online priestore sa podnikám už okolo cez 25 rokov. V stručnosti povedané, som trošku taký vizionár. Moja cesta začala v roku niekedy 2002, keď ešte každý 30. mal internet, každý 30. mal mobilný telefón a ja som sa pohrával s myšlienkou a rozprával som kamarátom, že idem zatvoriť internetový obchod s nábytkom. Samozrejme, že vtedy to bolo akože, že čo to robím, začali sa smiať, či som blázen, že kto si kúpi sedačku cez internet a tieto veci. Ja hovorím, že nie, že v Amerike to funguje, my sme 5 rokov pozadu a pôjde to. Aj tak bolo. Moje srdce, alebo respektíve moje dieťa bolo môj nábytok, ktoré funguje dodnes. Pred 10 rokmi som odpredal, prevádzkoval som ho vyše 10 rokov. Spravili sme tam veľmi, veľmi veľké obraty, 50 miliónové. Samozrejme, že to bolo, ako je o tomto webinár, bolo sa učiť, musel som inovovať, musel som proste tvoriť, robiť, aby som sa k tomu dopracoval, aby to celé fungovalo. Od predaja, čo sa týka môj nábytku, naštartoval som ešte ďalších nejakých pár startupov, ako je Maxmod a tak ďalej, ďalších, ktorým som pomáhal. Okrem toho som vlastne od detstva folklorista, preto aj tá čiapka Gorale, aj značka Gorale, sem tam si zahrám v rozprávke, no a cez COVID som začal aj trošku farmárčiť, takže som aj farmár, takže všeho duby. Som človek, ktorý je kreatívny, mám krásnych 5 detí, o ktorých sa starám a milujem šport, vášeň, som proste nadšenec veľmi zaujímavých, pekných a krásnych vecí a inovátor. Takže toto som v stručnosti ja, no a poďme ďalej, čo sa týka biznisu online. V krátkosti si povieme, aké formy online podnikania poznáme. Neviem, ktorý je najlepší, ale to si musíte posúdiť vy, v akej pozícii ste a čo by ste chceli nejakým spôsobom ďalej robiť a kde by ste zarábať peniažky. Preto to aj tento webinár je, aby ste si to vedeli trošku usporiadať. Takže klasický e-shop, to znamená nákup, predaj, proste vytvoríte si e-shop, niekde nakúpite, alebo ste výrobcovia svojich vlastných produktov, utvoríte si e-shop, predávate, oslovujete kuriérov a tak ďalej. Potom tu je druhá možnosť, proste sú weby, aplikácie, platformy, hry. No proste, ak máte nejaký kapitál alebo niečo, tak si môžete vytvoriť svoj web, alebo nejakú aplikáciu, alebo nejakú platformu, alebo online hru. No a s touto sa vlastne myšlienkou sa môžete pohrávať a ísť ďalej napredovať. Potom sú tu digitálne produkty, ktoré majú trošku také na zostupe. To znamená, že k tým si ešte povieme ďalej. Ďalej sú tu odporúčanie produktov a UGC. To znamená, odporúčanie produktov je, myslím si povedané teraz tento rok, najväčší hit. Tiež
V ďalšom slajde sa na to pozrieme. No a potom samozrejme ďalšie sú to kryptomeny a burzový trading. Takže poďme na tie jednotlivé témy si rozobrať trošku bližšie, aby sme si urobili potom názor a aby ste vedeli, že ktorým smerom napredovať. Takže, prevádzkovanie e-shopu ako takého. Ja som prevádzkoval e-shop a preto som ho aj 50 rokmi predal kvôli tomu, že som videl, že svet sa globalizuje. To znamená, že ísť trebárs, poviem to tak laicky po slovensky, ísť niekde nájsť si produkt v fabriku alebo nejaký veľkosklad, kúpiť si tovar, otvoriť si e-shopy, dať si tam nejakú maržu od 40 do 100%, byť takým priekupníkom a ísť znova na trh. Na niektorých produktoch áno, na niektorých nie. Ja momentálne by som to už nerobil, pretože všetko priamo ten prostredník sa stratil, už je vlastne len priamo fabrika a konečný klient, takže a čím ďalej to bude viac a viac. Takže pokiaľ nemáte e-shop, áno, ale jedine s vlastným produktom, pretože vlastný produkt potrebujete predávať, takže určite hej. Čo sa týka ešte, by som povedal, nerobte si žiadny e-shop na mieru alebo niečo, je strašne veľa platformiem, to znamená, prenajmite si nejakú hotovú platformu. Ja, čo som odporúčal, tak mám treba z Nody, CZ alebo Shop.sk. No a vlastne, čo sa týka e-shopu, nepočítajte s tým, že budete tam mať nejaký pasívny príjem, to znamená, že vám bude každý mesiac niečo chodiť online. Myslím tým, že teraz dáte niečo energiu a potom vám to každý mesiac prináša peniažky. Nie, na to zabudnite. No, takže poďme ďalej. Tvorba digitálnych produktov. No, takže tu ten pasívny príjem už sa dá. Je to teraz hit, čo sa týka digitálnych produktov, aj na základe toho, že keď vytvoríte digitálny produkt, je to nehmotné a zároveň ten digitálny produkt 100% z celkovej tej sumy je vaše. To znamená, že už nemáte, že nakúpim tovar, dám si maržu a potom predám a musím odrátať a tak ďalej. Takže môžete vytvárať e-booky, rôzne kurzy, šablóny, aplikácie, rôzne weby na predplatné a tak ďalej. Hej. No ako som spomínal, nízke náklady, niečo vytvoríte, vypratíte na počítači a predávate to. Keď to celé automatizujete ešte, čo sa týka marketingu, tak sa to predáva samo aj v noci, keď spíte. Takže k tomu bližšie povedané, digitálny produkt veľmi dobre odporúčam. Hit roka momentálne a čím ďalej bude viacej a je to moja parketa, takže odporúčanie produktov. Všetci odporúčame všade, kde prídeme, dve ženy sa stretnú a ako špätnú blúzku, kde si kúpila, už je to tam, už je to odporúčanie. A odporúčajú aj influenceri, aj tvorcovia obsahu, aj vy cez internet, kde si kúpil, napíšem ti. Prečo to nerobiť prostredníctvom toho, že pošlete URL adresu takú, ktorá zaznamená, že to prišlo od vás a vy máte za to peniažky, že si to odporúčali. Je to možné. Takže to sa volá affiliate marketing. Tento affiliate marketing budeme ešte rozoberať neskôršie ďalšej téme. Odporúčanie produktov. Môžete odporúčať cez sociálne siete, môžete odporúčať cez skupiny, môžete odporúčať cez blogy, môžete odporúčať cez maily, môžete odporúčať proste cez čokoľvek, čo sa týka internetu, kde môžete posielať URL adresu. Hej. Túto stratégiu, keď si celkovo urobíte a naštartujete, tak vám poviem, že tie URL adresy sa indexujú v Google, všade kade, takže vy môžete časom získať, že vám klienti budú prichádzať, neviete odkiaľ, len sa prekliknú cez tú vašu URL adresu a prejdú do obchodu a keď nakúpia, vy máte patričnú províziu. Odporúčam produkty, určite, 100% áno. Ďalšia téma, kryptomeny a burzový trading. Automatizované signály vám ukážu cestu k ziskom. Áno, keby ste chceli, sú rôzne aplikácie, takisto tak sa cez affiliate marketing, že odporúčate nejakú aplikáciu, ktorá sprostredkováva obchodovanie na burze. Sám som v jednej aplikácii, funguje to, zarába mi to peniažky. Je to nachystané proste zasa len pre ľudí, ktorí chcú obchodovať na burze, ale nevedia. To znamená, že majú nejakým spôsobom, dostávajú signály cez Telegram a na základe toho signálu vlastne potvrdia nejaký, v tú danú dobu potvrdia ten trading, no a na základe toho majú podľa výšky vkladu majú nejaké peniaze. Takisto zaujímavé odporúčam v prémiovej verzii, čo sa týka Infoplanet ako takej komunity vzdelanostnej. Bude tam toho viacej povedané, ale takisto odporúčam, nemusíte sa báť, len musíte dávať pozor, aká aplikácia a to, aby si neprišli o peniažky. Trošku si prebehneme teraz, ako správne správovať sociálne siete. Sociálne siete ako také, čo som už hovoril, obchod a trh je na sociálnych sieťach. Všetci momentálne máme Facebooky, Instagramy, Google, TikToky, rolujeme, pozeráme a teraz ide na dosiahnutie o tom, že kto, koho, ako pri tom rolovatku človek zastaví, ako zaujme a čo vlastne robí. A tam sa vlastne melie celý trh a preto tam treba budovať aj obchodnú značku. Ako správne správať sociálne siete? Musíte si zvoliť správnu stratégiu, musíte mať dobrý obsah,
Musíte vedieť, ako to naplánovať. No a samozrejme automatizovať to celé pomocou umelej inteligencie je v dnešnej dobe takisto ľahké, len to treba vedieť. No a samozrejme, ak to chcete podporiť, aby ste mali ten dosah rýchlejší, tak dá sa urobiť aj platenou PPC reklamu. Takže poďme si to rozobrať. Stratégiu. Vyberte si najprv na stratégiu, musíte si vybrať oblasť, ktorá ťa baví a ktorá ťa naplňa. Hej, móda, zdravie, dom. Ja každým, ktorým som startoval startup, tak som mu jednoducho povedal, prosím ťa, povedz mi, čo ťa baví, pretože podnikanie a život a ten štýl závisí len čisto na vás. To znamená na tom, čo vás baví. Keď vás to nebude baviť, nebudú výsledky, nebudete mať peniaze. Proste nebudete mať tie peniaze. Takže v čom ste odborník, v čom ste zdatní, čo vás naplňa, čo vás baví, to si dajte. Hej. Potom vlastne špecifikujte presný cieľ svojho publika. Takže napríklad, čo sa týka zdravia napríklad, tak ešte rozoberte do detailu, čím sa budete zaoberať. Trebárs, ja neviem, momentálne taký trend je napríklad, že sa týka dobré stravovanie. Trebárs omega-3, hej, ktorú máme nedostatok v tele, alebo niečo také. Proste ešte to špecifikujte, tú danú oblasť a na ňu sa zamerajte, v čom vlastne by ste chceli na konci ten produkt mať a čo by ste chceli predávať a tak ďalej. Aj na základe tohoto záleží. No a potom vlastne definujte si hlavné obsahové piliere celej stratégie. Hej. Zapamätajte si, že na sociálnych sieťach musíte inšpirovať, musíte zabávať, musíte vzdelávať a na konci samozrejme musí byť akcia, konverzia a zadarmo to nerobíme. Takže pri inšpiráciu motivujte svojich sledovateľov, ukážte im úspechy a tak ďalej, čo robíte jedno s druhým. Zabava, udržujte ľudí v kontakte, robte aj humorný obsah. Ukážte im zážitky, smiech a tak ďalej. Vo všetkého vlastne prosím vás robte autenticitu, to znamená prirodzenosť, tak ako to má robiť. No a potom vlastne vzdelanie, poskytnúte im hodné informácie, návody, dajte im niečo, nebojte sa. Oni budú potom vlastne pôjdu za vami, pretože ten dobre rozprával, ten pekne rozprával a tak ďalej. No a konverziu, to znamená, vždy dávajte nejakú akciu, premente to publikum na svojich zákazníkov. Aj to sa všetko dá naučiť v prémiovej zóne, čo sa týka InfoPlanet Community. Takže tak. No, ďalej poďme. Jasne komunikujte hodnotu svojich príspevkov. To rozdeľuje sa na dve časti. Hodnotný obsah a virálny obsah. No znamená, hodnotnom obsahu sa získava a buduje publikum cez hodnotné informácie, riešenia, inšpirácie a tak ďalej. Tam prakticky skôr získavate tých nových sledovateľov, nové to publikum, hej, viditeľnosť, prehrávanie tých všetkých vašich videí a tak ďalej, pretože video je najväčšia topka teraz momentálne v sociálnych reelsoch. No a potom virálny taký obsah, to znamená, že ten putavý, emocionálny so zakončením na tú akciu, čo sa týka predaja. Hej. Takže toto je, určiť si dobrú stratégiu je základ. Na začiatku je veľmi veľký základ. Obsah. Poďme teraz si všetky tie body ešte prejsť. Obsah spočíva. Správne nastavenie profilov. Musíte mať dobré nastavenie. Ukážeme si v ďalšom slajde. Hit, samozrejme, video prevláda, tam sú najväčšie emócie jedno. To znamená Reelsy na Instagrame a na Facebooku, Shorts na YouTube. Krátke dynamické videá s vysokým dosahom. Algoritmus ich púšťa čím ďalej viacej nielen vašemu publiku a sledovateľom, aj širokému spektru ďalších klientov. Klasické príspevky to poznáte, statický obsah, dajte si tam nejakú pre edukáciu, angažovanosť, niečo proste také, aby to proste nejaký obrázok, nejaký text. Príbehy sú veľmi dôležité. Pozor, príbehy sú veľmi dôležité, pretože tam sa spájate s klientami a príbehy sú aj predajné. Takže na príbehy doporučujem pravidelne aj viackrát. Karusely, to znamená viacslajdové príspevky hlbšou hodnotou v roku 2025. Dal tomu zelenú Instagram, to znamená, že určite to zadávať. Dokonca môžete urobiť nielen 10, ale až 20 obrázkové, takže doporučujem určite. No a živé vysielanie, pokiaľ sa cítite, áno, pokiaľ sa necítite, nie, ale ja si myslím, že určite živé vysielanie doporučujem. Algoritmus to prinesie, budete mať väčší dosah, väčšie publikum a viac sledovateľov a viac predajov. Takže poďme si skázať, ako máte správne nastaviť profil. Hovorím stručne, všetky ostatné detaily je v kurzoch platenej verzii, respektíve prémiovej verzii. Nastavenie profilov. Z začiatku všade si dajte rovnakú. Brand alebo značka by mala mať rovnakú. By mala mať nejaký názov. Hej. Konkrétne u mňa je to moje meno Peter Jašurek. Potom mám svoju farbu, to znamená modrú. Hej. Potom vlastne môže mať nejaký slogan. Môžem mať svoju nejakú muziku a môžem mať ešte nejaké farby alebo tieto veci. Čo sa týka profilu nastavenia,
Dávajte si názov značky, to znamená Peter Jašurek a potom za tým kľúčové slova, čo znamená, čo pracujete, čom robíte, čom ste dobrí. Druhý riadok si dajte, čo robíte, hej? Akú činnosť. Čo ponúkate, ďalší riadok, hej? Potom kto ste, treba z referencie a tak ďalej, ale na konci dajte akcia, to znamená, tam je URLčka na nejakú linku. Ja doporučujem si prenajať nejaký raz cestníkovú aplikáciu, kde môžete si dať potom vlastne jednotlivé odkazy na jednotlivé projekty alebo kurzy, alebo proste neviem čo všetko, alebo na svoj vlastný e-shop a tak ďalej, proste je tam tá akcia. A v týchto farbách a v týchto všetkom popise nastavte si všetky profily na všetkých svojich sociálnych sieťach. Tvorba virálnych hot videí, reelsov, shortsov, to je téma, ktorá je samostatný kurz v prémiovej zóne. Určite, pretože to, ako urobiť dobre kvalitné video, predstavte si, že proste v stručnosti poviem, prvé 3 sekundy určite zabijú to, že sa zastaví, že človek prestane rolovať, musíte urobiť, sa to vlastne nejaký háčik alebo hok, takže musíte rozmýšľať. Potom vlastne musíte toho človeka držať v tom deji a na konci urobiť nejakú akciu. To znamená, že buď niekto nakúpiť, alebo aby vás človek sledoval, alebo mu niečo pošlete do mailu, alebo do správy a tak ďalej a tak ďalej. K tomuto je v prémiovej komunite aj nachystaných pre vás 10 000 hokov na voľné stiahnutie, na ďalšie použitie, ktoré si môžete stiahnuť. Ďalej sú tam šablóny do Canvy, na príbehy, na hotové reelska, len si pomeníte texty, už hotové videá. V prémiovej zóne nájdete. Viac sa k tomu budete môcť angažovať v kurze. Príspevky a príbehy na karuseli, pardon. Takže tu nás som ešte napísal, že vlastne uvidíte, že vlastne čo sa týka ďalších vecí, takže nie je to len o reelsoch, o videách, ale je to aj o príspevkách, takže tu máte príspevky denne, prípadne 3-krát do týždňa, 4, podľa toho záleží ako vás, ale algoritmus nepustí. Príbehy určite viackrát denne a čo sa týka karusely, tak minimálne 2-4 krát týždenne a živé vysielanie. No pokiaľ chcete byť rýchlo úspešní, tak proste si nájdete nejakú tému a budete proste online vysielať 4 krát týždenne určite. Ešte v krátkosti poviem, že čo sa týka takéhoto lieviku, neviem, či ste sa s tým stretli, ale chcel som vám to tu ukázať, že vlastne tá predajný lievik, cez ten zákazník nakupu je efektívna, ktorá už je dlho na trhu, len málo kto ešte o tom vie. To znamená, že keď si človek teraz, že urobí si e-shop a urobí si nejaký web, má nejaký priestor, hej, pod nejakou strechou, hej, keď to nazvem, a potom si zaplatí PPC reklamu Google a Facebooku a čaká, že teda ako pôjdu peniažky. Áno, funguje to, ale musíte platiť. Ale pokiaľ si to ešte nazbierate tak, že vlastne pochopíte ten systém, tú cestu zákazníka, že vlastne do toho lievika môžu prichádzať zákazníci aj z rôznych ďalších reklamných kanálov alebo vlastne ďalších fóriem a hlavne aj zo sociálnych sietí, tak je to tento typ podnikania, ktorý teraz momentálne je. To znamená, že nejaká pristávacia stránka, ktorá vám od začiatku až do konca rieši. Potom sú to vlastne tieto veci, ktoré sú tu. To znamená, že budujete si prostredníctvom sociálnych sietí podvedomie, hej, získanie pozornosti, potenciálne zákazníctvo, prostredníctvom reklamy, obsahu, sociálnych sietí. Potom je tam záujem, hej, prehlbenie záujmu zákazníka prostredníctvom edukácie, storytellingu a prezentácie rôznych výhodných produktov a týchto vecí. Musíte najprv niečo tomu klientovi dať, musíte ho pomalinky ladiť a dostávať do toho lievika. Hej. Potom na konci už ten klient je vlastne na takom zvážení. Hej. To znamená na to budovanie dôvery. Musíte mu proste pochybnosti, musíte mu dať recenzie, štúdie a tak ďalej. No a na konci akcia. Plánovanie a automatizácia online podnikania. Nič lepšie nie je momentálne na svete, keď to mám naštudované a mám to vlastne aj aktivované, je, že vlastne umelou inteligenciou a rôznymi platformami, ktoré sú online na internete, máte možnosť si to všetko spraviť, zautomatizovať, naplánovať. Takže jednotlivé tie príspevky, ktoré si urobíte, konkrétne teraz budem rozprávať o príspevkoch na sociálne siete, či už príbehy. Ja používam napríklad Metriko, kde si všetky príspevky naplánujem, treba týždeň, 2, 3, postupne si ich plánujem do budúcna a oni sa automaticky v danú hodinu, v daný dátum automaticky zobrazia. V pondelok točím, v útorok si to naplánujem, mám napríklad na 2-3 týždne v kuse už príspevky a môžem sa venovať druhej nejakej plánovej činnosti. Ale k tomuto takisto znova budú online kurzy. Je toto len informačný webinár, ktorom sa máte dozvedieť, čo všetko to obnáša a aké možnosti sú online podnikania a zarábania. No a hit, je tu to proste, kde z každej strany sa vám teraz hrnie. Áno, umelá inteligencia v roku 2025 je masívny nástup, je to revolúcia života na planéte doslova. Ten, kto sa za tým nezačne zaoberať,
čo sa týka hlavne online podnikateľov, ale aj nových ľudí, aj čo sa týka pracovisku. Je to revolúcia vo všetkých transformačných odvetí a musíme sa k tomu nejakým spôsobom postaviť. Kto sa zase neučí a nebude vedieť, nebude mať. Proste nebude vedieť, nebude napredovať. Sú tu tieto veci. Je tu automatizácia, všetko si ukážeme prostredníctvom umelej inteligencie, ako môžeme tvoriť virálne videá, ako môžeme produkty, ako môžete textáciu, všetko sa momentálne dá. A toto je vlastne už ďalší slide, chcel som vám ho tu takisto dať, pretože prepojenie aj na nástrojov sa dá takýmto nejakým spôsobom poprepájať, že to vlastne celý ten systém, o ktorom teraz tu rozprávame, všetky tieto úkony a činnosti, vám to vie robiť umelá inteligencia. To je akože neskutočne geniálne, momentálne na tom pracujem, chcem si to zautomatizovať takisto, tým pádom vlastne všetko mi bude robiť za mňa umelá inteligencia a ja môžem bajkovať, môžem sa venovať deťom, môžem relaxovať. Samozrejme, že sa musí trošku o tom manažovať, nehovorím, že to je celkovo, ale je to realistické a je to možné. Trošku k tej platenej reklame, aby ste ešte vedeli, čo je to platená reklama. PPCčko, to znamená vy si robíte e-shop alebo budete mať nejaké príspevky na sociálnych sieťach a tak ďalej, na nejaké produkty. Klasicky tieto produkty otvoríte si v manažéri a nastavíte si reklamu. Reklama ako taká to znamená, že vy si nabijete nejaký kredit na nejaký reklamný banner, buď video alebo fotku, treba z Google a na sociálnych sieťach. V Google si nastavíte kľúčové slova, nastavíte si publikum presne, ktoré kde je a funguje to asi tak, že potom vlastne to presne cieli Google aj sociálne siete cieľia na ľudí, ktorých táto téma zaujíma, ktorú ste si nastavili, s tým, že čo sa týka financií, tak treba poviete si, že dávate si 50 eur na deň, no a samozrejme, že dáte si tam kľúčové slova, ktoré by eventuálne mali byť, aby ten klient prišiel na vás. No a tieto kľúčové slova, každé jedno v Google a v tom stoja nejakú korunku. Vlastne za ten deň, keď vám vyklika sa tých 50 eur, tak už vám ďalej sa reklama zobrazovať nebude, ale prinesie vám to tých zákazníkov presne na tú tému, na to, čo sa podotýkam, tam je už potom otázka tá, že keď nebudete mať konverzie alebo objednávky alebo predaje, hej, tak je problém v tom, že buď máte zlý tovar, alebo máte zlý popis. Proste to už je táto hra a čím ďalej viac firiem, tu by som sa ešte pozastavil, čím ďalej viacej firiem vidí, že tieto peniaze, ktoré investujú do PPCčka, síce im prídu klienti na stránku, hej, ale treba zminuli 50 eur, ale keď nemajú žiadnu objednávku, tak to majú ako vyhodené peniaze do ľuftu. Hej. Tu svet nastupuje teraz, čo sa týka novodobé, na základe sociálnych sieťov a tvorcov, odporúčanie produktov, a to je affiliate marketing cez affiliate marketing, kde platia tieto firmy až za to, že keď im tam niekto dovedie klienta, ako to dovedol klient Google a Facebook cez tú platenú reklamu, ale nič sa neudial, nie je objednávka, tak je to do straty. Ale tu, keď tvorca alebo influencer alebo niekto dovedie klienta na jeho stránku prostredníctvom zo svojej stránky, prostredníctvom svojej URLčky, kliku. A až keď nakúpi, tak potom mu vlastne daný e-shop alebo značka vyplatí províziu. Ako to bolo kedysika, takže toto sa teraz akože dá, tie firmy si začínajú uvedomovať, že affiliate marketing ako taký je lepší, je to taký serióznejší. Samozrejme, že máte teraz momentálne zo všetkého asi všetkou takú hlavu boľavú, to znamená, že skôr asi tento slide je pre tých ľudí, ktorí by chceli začať, nie pre ľudí, ktorí chcú nejak inovovať svoj biznis. Ja by som povedal iba k tomu jedno, nemusíte sa ničoho bať, normálne skočte do toho nohou, ako je. A zvlášť v tejto dobe, kde sú vlastne možnosti, ako aj táto komunita, tá vznikla na základe toho, aby ste sa nemuseli bať. Proste tam budú ďalší ľudia, ktorým sa môžete obrátiť. Sú tu všetky kurzy. Som tu ja, ktorým vám rád poradí, keď mi napíšete. Takže začínate z nuly. A ďalšia vec, ako online podnikanie momentálne nemusíte sa bať, pretože niektoré veci, ako je odporúčanie produktov alebo digitálne produkty a tak ďalej, na to nepotrebujete finančný kapitál. Hej. Nepotrebujete sklady, nepotrebujete nič. Všetko sa dozviete zasa v predovej zóne. Takže absolútne sa toho nemusíte bať. Skúste sa prehodiť cez seba, skúste si ten strach dať ako koníček, že to prekonám. Hej. Pretože akcia a úspech je počiatočná fáza toho, že pôjdete hore. Proste robte niečo iné ako ostatní. Skúste začnúť. Ja som už začínal aj z nuly, aj z mínusu a stále nejakým spôsobom mám strach, ale ho začínam. Ale vždycky si ho poviem. Nie. Preč?
a nasmerujem sa. Sú informácie, sú ľudia, pokiaľ ráno stanete a ste zdraví a oni tak sa naštartujete tak, že si poviete, dneska som zdravý, šťastný, idem na to, dneska si robím úspešný deň, idem skúsiť niečo urobiť nové. A to vám prajem. A čo teda ďalej? Ako teda zarábať? Čo ideme robiť spolu? No dobre, tak vám to teraz poviem jednoducho. Najjednoduchšia verzia, čo sa týka po tomto webinári, je jednak vstúpiť do toho premiérového tunelu, potom ja to mám rozpísané, to znamená, prejdete do komunity, vytvorte profil na sociálnych sieťach, založte si obchodík, zaregistrujte sa v programoch sieťach, tvorba produkty a videá, zadieľajte obsah na sociálnych sieťach, čo to vlastne je, poďme teda si pozrieť krok po kroku, ako môžeme ďalej zarábať v tomto momente. Ako som spomínal, komunita je premium, získate prístup na obsahu komunita sponzor, to znamená, je to ako časová os, je to normálne skupina na Facebooku, online ako na Facebooku, takže môžete robiť príspevky, môžete sa pýtať, môžete tam publikovať, čo chcete. Ďalej tam nájdete obsahy a návody, online kurzy z rôznych jednotlivých tých tém, ktoré sme doteraz preberali v tomto webinári. Hej. Ďalej je tam, ja som chcel, aby to dalo nejakú pridanú hodnotu. To znamená, že ja sa tu nehrám na nejakého veľkého odborníka, ja vám poviem, že ja som človek, ktorý rád sa učí a združujem všetkých možných top ľudí, ktorí veľmi, veľmi dobre zarábajú cez internet. Ja som to zozbieral, aby ste to nemuseli hľadať kade po internete a chodiť. Je to tu všetko. A pomaličky, postupne to tu budem aj vkladať. Takže môžete mať jednu platformu, jednotný ľudí, zoznámite sa s novými ľuďmi, takisto mysliacimi, ako ste vy, môžete nové priateľstva, nové biznisy a tak ďalej. Môžete aj medzi sebou obchodovať, takže je to veľmi zaujímavá komunita. Takže chcel som dať tú pridanú hodnotu, tak som ešte urobil, že som urobil katalóg tzv. Umelých inteligencií, nástrojov a platformy rôzne na obsahu, čo sa týka online podnikania. Takže v katalógu si nájdete, čo v ktorej aplikácii sa robí a tak ďalej. Postupne budem pridávať aj, ako ktorá aplikácia funguje, ako to tam samozrejme nastavovať, ako to tvoriť a tak ďalej. Potom je tam tzv. Zdrojovňa. Táto zdrojovňa je, že som vám zakúpil na ďalšie použitie 10 000 virálnych videí, ktoré si môžete stiahnuť. To je veľká výhoda, to znamená, to sú tie hoky na začiatku alebo na konci, z ktorých môžete si stiahnuť. Ďalej sú tam grafické šablóny, takisto príbehov, príspevkov, crosserov a tak ďalej, kde si len pomeníte veci. Môžete si vás stiahnuť, nachystať a o toto máte jednoduchšie. Hej? No a odborná podpora komunity a tak ďalej. Samozrejme, že sú tam ešte ďalšie a ďalšie veci, ktoré nájdete a tak ďalej. Ako hovoril Lenin, učiť sa. Nikto to bez vás neurobí. Proste, ak ste leniví na gauči, není to pre vás. Ani tu nechoďte. Len dopozerajte si webinár a choďte. Robte tam, kde ste. Proste tu je pre ľudí, ktorí chcú niečo zmeniť v živote a chcú ísť proste ďalej. A na to tu slúži. Takže poďme na to. No. Čo vlastne tá komunita Infoplanet Premium, akú má hodnotu, aké treba prípadne kurzy sú tam, hej? Pozrite sa, webinár je zdarma, následne ide ďalší online kurz a to affiliate marketing, pretože, ako som hovoril, som expert na affiliate marketing a takisto som majiteľom, zakladateľom a tvorcom marketplace celosvetového affiliate.sk. Je to momentálne na slovenskom trhu, čo skoro sa ide česká verzia, poľská, anglická. Takže na cestovstvom tohto marketplaceu pre affiliate odporúčanie produktov môžete zarábať hneď. Preto je prvý kurz urobené zarábať cez odporúčanie produktov a služieb na cez prostredníctvom affiliate marketingu. Tam sa dozviete presne krok po kroku, ako čo máte robiť, kde robiť, čo robiť, ako zdieľať, ako robiť príspevky, ako robiť tieto veci, všetko. Samozrejme, že sa stretávam s ľuďmi, ktorí, a to isté, to je 88%, možno 90%, neviem, nechcú ísť so svojou tvárou, nechcú ísť, nevedia ako komunikovať, nechcú riešiť. Pre pána Jana, poviem vám jednu linku. Môžete si vytvoriť svojho vlastného avatára. Nahráte si 5 minút svoje video, ako rozprávate do kamery. Viete si, na to je druhý kurz. Urobíte si zo seba avatára, ktorého si môžete mu podať, tomuto avatárovi viete dať text, viete mu povedať, v akom jazyku má rozprávať a vy ho rozhovoríte. A samozrejme doplníte tam nejaké informácie, animácie, nejaké video. Máte hotové. Dokonca sa môžete, keď budete odporúčať módu, môžete si ho dokonca obliekať videami, môžete si robiť svoju vlastnú avatarku a tak ďalej. Keď už nechcete ísť ani so svojím vizuálom na trh a nechcete robiť zo seba svojho, tak si vytvoríte svoju vlastnú influencerku umelej inteligencie, ktorá bude vyzerať úplne ako živá, môže to byť muž, žena, je to jedno, dieťa. Takže tam v tom kurze druhom sa takisto ukážete. Ďalší je potom vlastne ako tvoriť Reelsy. Hej. Veľmi hodnotný kurz, pretože ako také videá budú čím ďalej sú topka a ešte čím ďalej viacej pôjdu. Takže kvôli tomu ďalší kurz umelá inteligencia
Takže tam budú základné všetky veci umelej inteligencie. Čo je to umelá inteligencia? Proste celý obsah, aby ste vedeli presne, o čom to je, aby ste vedeli v tých jednotlivých umelej inteligencie pracovať 100%. Ďalší kurz bude, čo sa týka návod, ako pracovať v grafickom programe Canva, a ja v ňom pracujem, či grafiky, či videa, proste všetko, prezentácie, tak ďalej, digitálne produkty sa v tom tvoria. Je to proste ďalej. Ďalší krok, ktorý bude, takže ako vytvárať tieto digitálne produkty, áno, to som už naviazal, čo sa týka Canvy. No a ešte tu budú ďalšie a ďalšie kurzy, ktoré tu ešte momentálne nie sú, ale už sú v pláne, mám ich zozname. Takže celková hodnota by som povedal, že možno je viac ako 10 000 eur, lebo viete, tá hodnota informácií a to, že vám to niekto dá pekne v kope takto a poviem vám to stručne, jasne, krok po kroku, tak to je akože to základné vajíčko, ktoré potrebujete k tomu, aby ste mohli začať podnikať. Nemusíte zháňať po večeroch a kadetade stále po internete informácie. Tu ich máte v kope. A myslím si, že tu je tým ľudí a v komunite, ktorí radi pomôžu a tak ďalej. Takže obsah. Momentálne teraz je to za 49 eur mesačne. Hej. Ale keď si to za ten mesiac pozriete, môžete si zrušiť predplatné. Keď za 2 mesiace, tak to máte za 100 eur. Ale ja si myslím, že to predplatné 49 eur není, je to smiešná suma za tie informácie, ktoré tam dostávate, tú komunitu a tieto veci. Zvážite na vás, nechám na vás, uvidíte, ale určite cena ešte bude sa zvyšovať. Takže treba neváhať, treba rovno ísť do Infoplanet a aktivovať si prémium. No, ďalším krokom, vytvorte si profil na všetkých sociálnych sieťach, nastavte si tam podľa toho, ako som vám hovoril vo webinári, profily. Ďalšie veci, čo sa týka sociálnych sietí, nájdete v prémiovej zóne. Následne choďte na www.affilkit.sk, vytvorte si tam svoj vlastný obchodík, videá, ako tam otvoriť obchodík, čo to vlastne je ten Affilkit, aký tam máme ešte ďalej provízny systém a tak ďalej, ako zarábať prostredníctvom tohto marketplaceu. Nájdete naľavo, tu na dole, niekde naľavo, tam je sekcia, že Affilkit, sú tam videá, pozrite si ich znova opäť a zaregistrujte sa na Affilkit, vytvorte si tam fotku. Je to vlastný obchodík, môže to byť vlastne ako obchodík čisto s produktami, alebo to môžete robiť prostredníctvom kolekcií. Kolekcia znamená, že máte fotku, video alebo fotku a vedľa toho treba dáma, čo má na sebe, si natočí video a vedľa toho je vlastne produkty, čo má na sebe. Smeruje si na túto kolekciu, môžete zdieľať na všetkých sociálnych sieťach, skupinách a tak ďalej. Smerujete si do svojho vlastného obchodíka, do svojho vlastného e-shopu, ale bez košíka, hej, je tam len čisto na preklik, takže potrebujete na to len mobil a telefón. Ľudia prichádzajú, klikajú, preklikávajú ak sa preklikne do toho e-shop cez váš e-shop, cez váš obchodík, do nejakej doby patričný e-shop, každý má iné percentuálnu províziu z predaja, vám tieto peniaze vyplatí. No, takže to je obchodík, určite najlacnejšia, najrýchlejšia, bezhotovostná vec, ktorú môžete začať hneď, okamžite aj teraz. Takže na Affilkit vytvoriť profil. A druhý krok, aby ste tie provízie mali, pretože sa už pýtate, že kto vypláca peniaze a tak ďalej, tak ideme teraz na ďalší slajd, kde vám ukážem, o čom to vlastne funguje a čo to je. Druhý krokom, ako tak sa dáte registrovať v tzv. Affiliate programoch a affiliate sieťach. V stručnosti, ako vidíte, v prvej zóne sú affiliate programy. Na to, aby to zaznamenávalo, že to ide z vašej URL adresy, musí byť nejaký program a tento program má včlenený nejaký merací kód v každom jednom e-shope. Takže keď buď existuje to, že si nejaké veľké firmy, marketplacy a veľké značky si môžu dovoliť, že majú svoj vlastný affiliate program, hej? A oni sami vlastne, kde získate vlastne túto URL adresu, takže vy sa tam musíte zaregistrovať, ako to máte to slajde napravo, to znamená, zaregistrujete sa v ich affiliate programe, väčšinou to majú dole v petičke, si nájdete, že affiliate program, partnerský program, tam sa zaregistrujete, odtiaľ si zoberete potom vlastne, tam máte aj vysvetlené, budú aj návody tu že ako sa vlastne získať priamo na produkt v tom jednotlivom, treba na tému na AliExpresse, ako nájdete priamo, aby tam bol ten váš kód, vy si ten kód musíte zobrať priamo z toho affiliate programu, nahodíte produkt na Affilkit, nahodíte tam tú URL adresu z toho programu a tým pádom, keď sa niekto preklikne, tak tam uvidíte v štatistikách, že koľko máte preklikov a koľko máte konverzií, koľko ľudí prišlo cez vás a zakúpilo, tým pádom máte peniaze. Takže funguje to takto, že affiliate program znamená, že každý má zvlášť. Tému Express má zvlášť a ten vás aj vypláca. Nie Affilkit, ale ten vás vypláca. Druhá možnosť, affiliate siete. Tu je teraz ďalšia vec, to je možno tak, že to funguje, že affiliate siete je vlastne nejaká agentúra, alebo by som povedal dom, hej. Tí majú
zmluvu so všetkými možnými e-shopami. Hej, to je tá ľavá strana, ako pozeráte. Hej. Oni majú s nimi dohodu, že im budú získavať nových partnerov, týchto, ktoré ste vy, to znamená, ktorí budú promovať, odporúčať ich produkty. Takže vy sa musíte zaregistrovať do tej affiliate sieti. Tam si nájdete akýkoľvek e-shop, ktorý tam v tej affiliate sieti je. Uvidíte tam aj percenta z predaja, aj tzv. Cookies, že do akej doby musí ten klient nakúpiť, keď odíde z vašej stránky, cez vašu stránku alebo cez vašho obchodíka. A takisto vy tam môžete proponovať viacero e-shopov a samozrejme berete si tam odtiaľ URLčku a tak affiliate sieť vás vypláca, aby ste vedeli. Hej? Takže zase tam vidíte štatistiky a tak ďalej. Je to jednoduchšie pre tie e-shopy, menšie e-shopy, že nemusia platiť také náklady na prenájom toho affiliate programu, ale využijú vlastne affiliate sieť. Tá affiliate sieť si tam nejaké percentičko nechá a automaticky publikujem. Výhoda je to, že v tých niektorých affiliate sietí, napríklad na Slovensku je to Dognet, alebo Wave Network, tamto tých e-shopov je strašne veľa, takže to je aj dobre pre tých tvorcov a influencerov. Tu sa trošku pozastavím, pretože a idem už aj na ďalší slajd, pretože predstavte si, že prišla doba, kde vzniká strašne veľa tvorcov, influencov. Všetci sa naháňate, že chcete mať svoje publikum, chcete mať veľa sledovateľov a chcete to, ale potom aj strašne veľa teraz týchto ľudí, mentorov je, že ukážem vám, ako správovať sociálne siete a tieto veci, ako točiť, ako získať klientov. Jednak pre e-shopy to je jasné, že proste získavať nových klientov bez platenia na stránku a predaj. Ale tí, ktorí sa chcú zaoberať, že chcú byť tvorcov alebo influenceri, tak si predstavte, že teraz do tým e-shopom, tým značkám, všetci títo tvorcovia, influenceri, pretože ten projekt Affilkit je nadčasový, asi minimálne 3-4 roky, preto vznikla aj táto platforma vzdelanostná, aj tento webinár, aby som tým ľuďom trošku vysvetlil. Všetci tí, ktorí už majú nad 1000 sledovateľov, už sú zaujímaví, sú to mikroinfluenceri a už majú nejaký dosah. Teraz všetci títo influenceri chytia a začnú písať maily a správy, všetky možné. Takže teraz si zoberte, že ste majiteľ e-shopu a príde vám denne 500 000 mailov, že chcem spoluprácu. A vy teraz čo? S kým máte komunikovať? Akú mať dosah? Čo to? No tak tie jednotlivé e-shopy, ešte o tom asi nevedia, možno niektorí vedia, neviem. Tak povedia, viete čo, však choďte na nejaké affiliate siete, hej, my tam máme kampaň, my sme v Dognete, tam máme kampaň, tam si choďte, alebo tam si vyberte. A takisto títo influenceri, tvorcovia to ešte tiež takisto si musí, preto vznikla táto platforma a preto to nejakým spôsobom šírim, že si tú spoluprácu môžu vytvoriť sami. A aby to mali nejak centralizované, vytvoria si svoj vlastný obchodík a tam môžu mať všetky produkty. Takže na tieto všetky produkty proste všetko vytvoria. To znamená, že si vyberú sami značku, nemusia ju ani otravovať. Sami si ju vyberú bez ich vedomia. Hej. Samozrejme, niektorých tých sociálnych affiliate sieťach je možno, že musíte si tam napísať, že kto ste a musíte si dať, že mám žiadosť o pripojenie a oni vás musia schváliť a tak ďalej. Takže to som iba chcel povedať, že si môžete spolupráce vytvárať sami, môžete mať svoj vlastný takto obchodík, kde si vlastne vytvoríte takto, ako vidíte tu na nejaké videjko, vytvoríte si tam produkty a celú túto kolekciu môžete zdieľať na všetkých sociálnych sieťach a tým pádom, že pozor, Affilkit ako taký je aj marketplace, aj vyhľadávať produktov, takže aj samotný Affilkit cez hlavné menu, kolekcia, produkty, bude človek si môcť vyhľadať produkty od všetkých tvorcov, influencerov, značiek a prostredníctvom tohoto môže vlastne sa človek prekliknúť, takže prekliky vám bude robiť aj samotný Affilkit. No, toto je záver. To znamená, pokiaľ chcete získať viac ako len prácu, ale nejaký životný štýl, nejakých nových priateľov, známych, chcete sa mať trošku lepšie, chcete vedieť informácie, ako tento digitálny svet nás pohltil, umelá inteligencia, ako sa dá zarábať cez internet, pozývam vás do našej komunity, respektíve už ste tu, ale ak chcete viacej, poďte do prémiovej zóny, kde sme už my všetci a ostatní a môžeme sa spoločne naštartovať nejaký ten zaujímavý biznisík. Teším sa strašne na to, pretože je tu ozaj revolúcia ťaženia peňazí prostredníctvom sociálnych sietí a putovania značku. Ten, kto si nevybuduje momentálne značku v roku, nezačne budovať v roku 2025, bude stratený. Poviem vám to na rovinu tak, proste toto je vec, ktorú si môžete ešte teraz veľmi rýchlo vybudovať a zabezpečiť si tak stály pasívny príjem. Takže učím sa s vami, vidíme sa nižšie v platforme a v komunite. Teším sa na vaše dotazy, na kurzy a na spoločnú spoluprácu. Krásny deň.